Takže opýtam sa tak. To nárade, ktoré používate pri výkone svojej práce... Budeš ešte kružiť s len že si mám posadnúť posad... ďalej. Lebo bolo to také. Ale ty, keď ďakuješ niekomu týmto smerom, stále mám tvoju ruku pred, pred tvárou. Lebo chcem, aby si si, aké krásne mydlo používam na ruky, ak je... Fíha. <laughs> Dneska nie, no, dobre. Maria, to si... Som... <laughs>